Ako správne používať Regenery Roller? Najprv ho takto odbalíme, pásik z prednej časti jemne otrhám tak, aby som nedala dole aj nálepky. Pásik zadná časť rovnako. Aktivujem opakovaným poklepaním, uchopím 2 prstami za stred vrchnáka na jeho kraj a len úplne rovno potiahnem. Kebyže ho pri otváraní držím vyššie, tak tlačím na západky, čo môže spôsobiť otvorenie doplňateľnej časti a preniknutie gelu na miesta, ktoré potom musím vyčistiť. Pomôže aj to, že vrchnák trochu roztiahnem. To je dobré občas urobiť už len kvôli celkovo dobrému fungovaniu, keďže ide o doplňateľnú vecičku. Doplňanie. Otočím 2 rukami proti sebe, otvorím roller pre doplňanie. Veľkú fľašu nahnem do šikma, tak cca 45 stupňový uhol, aby sa gel dobre dostal do menšej fľaše. Vybratie valčeka, či už kvôli čisteniu alebo výmene, valček vyberiem tak, že zatlačím na jednu stranu a vyberiem ho. Rovnako aj pri vkladaní. Pri správnom používaní sa roller stane vašim každodenným spoločníkom, tak ako je môjim.